ľudia, ja vás vítam v nového videa a v dnešnom videu tu budú veci a príhody zo školy, čo ste retardovaní. Ak sú prázdniny, haló. Budú tu veci a príhody z pingpongového kempu a keď sme tam mali opekačku. Wow! Čiže tak. Zlatičko, tu máš pivko. Ale ďakujem. Ďakujem. Mali sme mať opekačku a tam my sme sa už začali chystať. Najprv sme sa išli teda osprchovať všetci, lebo sme predtým mali tréning, čiže sme sa museli znova sprchovať do toho dymu, ale potom vám poviem na konci. Keď sme tam išli, tam boli ako prvý, bol tam iba tréner, hej, čiže tam boli a ešte kuchárka, tam dávala drevo. Potom tam došiel, nepoviem, že sú reálne mená, ale potom tam došiel Trevor a Krištof. Potom tam došiel Trevor a Krištof. Trevor, on bol taký trošku prebláznený, on bol mladší odo mňa. A Krištof, ten bol celkom fajn, ale boli obidva chalani super. My si tam začali ohrievať ruky. Trošku nám zima bola, lebo sme mali krátke gaťa aj všetko. A k tomu aj začalo pršať, čiže my sme začali hovoriť, že a môžeme to zhasnúť a môžeme ísť do postele spať. Ale čo sa stalo? Prestalo za zrakom pršať. Máme žiara Božia. Dopredu. Keď tam už boli skoro všetci, tam sme si začali opekať špekačky. Po česky sú to bušty. Tam si začali opekať. Ako Trevor mal hneď akože upečenú tú špekačku, ten bušt. A Krištofovi to trošku dlhšie trvalo. Ale ja som hneď potom mal, tak som si to nakrájal. Trevor mi do toho povedal, že on je pravák, ako na ruky, ale krája nožíkom tak ľavou rukou. Jaže, super. A tak potom, keď sme dojedli, tak sme sa tam začali bláziť, začali sme hrať na háňačky, začali sme hrať, že sa akože bijeme, ale nebolo to nič. Trevor z nás bol taký najdrsnejší. Ale ako on bol v pohode chalan, čiže tak. Ale potom dievčatá, konkrétne Peťa, tak ona doniesla nejaké make-up debiliny, nejaké také, čo si máš tuto robiť, ako Maďar, a aby si krásnejšie vyzeral. A tá Peťa, tak ona chcela niektorých chlapcov pomalovať. A takto prvý išiel Lukáš. Lukáš, on bol starší odo mňa oveľa a bol tiež docela fajn chalan a jeho nalíčili úplne. Viete, ako vyzeral? Jak debil. Proste katastrofa. Úplne. No a ja by som sa lepšie namaloval. A potom, keď bol, tak ja som sa s Krištofom dohodoval na jednej veci. Krištof mi hovoril, chod ty a potom pôjdem ja. Jaže, nie, opačne. Chod ty a ja na 100% pôjdem. Krištof zase, nie, ty chod prvý, ja potom určite pôjdem. Určite. Jaže, nie, naozaj, ver mi, ja som nikdy neklamal. Krištofa nejako smatli tam a malovali ho. Vyzerá jak Maďar a potom, keď už bol v pohode, tak ja som tak nohy za ním, že hej, Krištof, už si pomalovaný? On, že ty jeden, poď sa malovať. A začali mi sa tam naháňať. Ty kokso, jak pes naháňa vevericu. Tak, jak pes naháňa vevericu, ale ja som našťastie zdrhol, ale v tom nás Trevor začal upokojovať, že kľud Krištof, už ho nenaháňaj. A čo ten Trevor robil? To najlepšie na svete. On povedal, že poď sem, bližšie Kurentos, poď sem, bližšie. Ja že no, však idem, no. A tým štecom, čo make-upu, tak on je tak milý, co, jaj, bože môj, nemám na to dobré spomienky.
A tak tiež som aj ja bol pomalovaný, aj on bol pomalovaný, Trevor bol tiež pomalovaný, čiže všetci sme boli pomalovaní. My boli taká svätá trojca. Trevor, ja a Krištof. A potom niektorí dievčatá, hlavne Saša, tak tá doniesla voňavku, ktorá bola kokosovo-vanilková. Vy si nedokážete predstaviť, jak to smrdzelo. To smrdzelo, že to keď si sa osprchoval, opral to oblečenie, to smrdzelo stále. Taká voňavka, kúse to na nás striekali. Ale čo spravil? Čo spravil Filip? Čo on urobil? No, čo on urobil? Vytrhol im tú voňavku z ruky a zahodil ho do pola. Ale našťastie to tie devčatá našli. Ale čo spravil Lukáš? Určite to neuhádnete. Tiež im to vytrhol a hodil to ešte ďalej do pola. Frajer. Potom došiel Šalenko. Šalenko, on bol rovnako mladý ako ja. A zobral skôr než tie dievčatá tú voňavku a zahodil ju ešte ďalej do pola. Takto potom tie baby vynadali tomu Šalenkovi, že a čo robíš? Hej, čo robíš? Ako chod to zobrať naspäť a trošku ho popácali a to bolo také, že ani si necítil. Tak Šalenko, takže, no dobre, bol taký akože smutný, ale to len hral. A potom to doniesol tú voňavku na spach. Ale potom, neskôr znova nám začali s tým liesť na nervy. Tak čo spravil Lukáško? Zobral to, odšroboval tú voňavku, vylial do bazéna. Najväčší gangsterito Lukáško, frajerino. Toto spravila, už potom nemali čím striekať s tým. Bol tam ešte Karol, hej, dajme mu také meno, že Karol. A s ním, keď sme hrali, ja keď som s ním hral, teraz vám poviem, ja keď som si dohral tú výmovu, tak on mal zahrať do sekundnej lotičky do špín, sekundná lotička leží, čo? Bal in table tennis, a uvidíte, tak on na to zahral do špín. A on asi treťu tiež nedal, povedal, to sa nedá. Ja som mu to začal stále hovoriť, že keď to nedá, to sa nedá. A takto sme sa stále provokovali, ja zo strany, tak. A ešte Temony, Karol, tak on mal kamaráta jedného, ktorý sa volal, dajme mu meno, že Matúš. A ten Matúš, tak ten Karol ho znamená schmatol, lebo ten Karol bol trošku povahovo väčší. Tak ho smatol, zobral líčenku na pery a tak mu len urobil niečo na líco Harryho Pottera, sa mi zdá. A potom na záver sme si išli opekať marshmallovny. Viete, aké to je dobré? Lepia sa z toho prsty a nič. A len mi to nechutilo. Hlavne keď to malo bolo to spálené a celé si to dal do pusy, namiesto toho, aby si tú vrchnú časť opálenú zahodil do koša. A potom začal znova riadne pršať, ale že teraz riadne, že to držalo sa veľmi dlho. Tak začalo pršať, tak my sme išli do jedálne. Donesli, že reprák. Pustili ho a bola tancovačka. Vrej se pleč, dar noma jej, noma jej, kýpulta. Áno, bola tam taká tancovačka a ja, Trevor, Krištof, Šalenko a ešte Jurko, dajme mu meno, tak sme tancovali tam, proste sme sa tam vyšantili. Potom mali asi 3-krát predstavku, potom sa dozvedeli o tom, že ja som youtuber a my sme už boli unavení so Šalenkom a Jurkom, tak sme išli na izbu. Tam sme si povedali, že nejdeme sa osprchovať, osprchujeme sa ráno. Tak sme išli teda do haja, lebo sme mali večerku o 10:00, tak sme išli do haja a dospali sme. Dobrou noc. A toto bude už koniec tohto videa. Dúfam, že sa vám videjko páčilo. No, dúfam. Dajte like, odber
A keď dáte odber, dajte aj zvonček a zatiaľ sa majte ľudia. Čau, čau.